Uhlíkové clo je v podstate nový nástroj Európskej komisie. Zavádza ho nariadenie, to znamená, že je priamo aplikovateľné. Ide v podstate o, keď to jednoducho len preložíme, je to nová daň na uhlík. A ten nástroj by mal v podstate zjednotiť tú cenu uhlíku naprieč nielen Európskou úniou, ale naozaj globálne. SIBEM. Zmiňujeme práve kvôli tomu, že tam už je ten termín naozaj horiaci. Je to v podstate prvé nariadenie alebo nejakým spôsobom regulácia, ktorá už je platná, je v podstate účinná vo svojej prechodnej podobe, takže si o nej viac povieme aj v rámci tohoto sektoru. No a čo sa týka tej trvalej podoby SIBEMu, kde zase vás čakajú iné povinnosti ako v tom prechodnom období, tak to bude aktuálne od 1.1.2026. To, či spadáte pod rozsah uhlíkového cla, bude závisieť na tom, či ste dovozcom výrobkov z tretích krajín, priamým dovozcom. A druhá vec, na ktorej samozrejme bude záležať, či dovážate špecificky stanovené výrobky, ktoré ten SIBEM alebo to nariadenie o uhlíkovom cle stanovuje. To je práve ten háčik v tom nariadení. To, že do toho skoupu spadajú aj výrobky, ktoré sú napríklad, povedzme, že nejaké akoby šrobiky. Šrobiky potrebuje a dováža možno, že z tretej krajiny, z Číny, z Indie a tak ďalej, veľmi veľa spoločností, či už na akékoľvek vaše stroje, prípadne naozaj ako tých spoločností je milión. Podľa mňa každý potrebuje šrobiky z tretej krajiny zrazu. Takže do toho skoupu, chcete či nechcete, tých spoločností proste spadá veľmi veľa. V rámci tej piatej skupiny, že okrem potravinárstva, to bude dopadať určite na nejaké konštrukčné firmy, nábytkárov, pretože je tam v podstate, sú tam nejaké okna, dvere a tak ďalej. Sú, naozaj je to spektrum výrobkov. Nie je to vyložene len nejaká oceliareň. Sú to samozrejme automobilky a tak ďalej. Naozaj je to akoby široký rozsah. Čokoľvek, čo ste v podstate doteraz vo firme mali zavedené, úplne vám to nepomôže. Aj keď komisia akoby hovorí, že sa snažia byť extrémne ako jasný a oklieštiť vlastne ten rozsah, tak to, čo by bolo vhodné, aby ste si v podstate odniesli z tohoto celého, je, že ten skoup je iný. Nie je to skoup 1, 2, 3, je to mix všetkých troch a počíta sa to akoby špeciálne na základe nových metodik od komisie. A počítá se to kolet na ten daný produkt? Ano, a ten tak. Produkt vyrobený třeba v Číně. Presně tak. To znamená, já ty data, to nejsou moje data, mm-hmm. to jsou data toho čínského mm-hmm. výrobce. Je to tak. Mm-hmm. V tom roku 2026 my naozaj budeme platiť postupně a ten systém nebude úplně v té plné svojej sile. Pretože on bude brať do úvahy to, že my tu v rámci našeho EU ETS európskeho systému si stále rozdávame bezplatné povolenky. Tak aby to nebolo nefér pre tie tretie mm-hmm. krajiny a nás, ktorí importujú, alebo vás, ktorí budete importovať výrobky, tak čím menej, pretože tie bezplatné povolenky sa budú sťahovať, tak čím menej povoleniek bude v obehu, tým drahší bude SIBEM. Tak, aby sa to v podstate v roku 2035 vyrovnalo a vtedy naozaj dôjde k tomu, čo tá komisia zamýšľala, jednotná cena uhlíku globálne. No a okrem toho by ste sa mali registrovať v prechodnom rejstríku SIBEM. To už dělám v súčasnej dobe. To už děláme, to už je otvorené, už by sme na to mali pracovať. Uh-huh. A okrem tých ostatných ešte nejakých vecí, samozrejme, mali by ste na to pripravovať tú spoločnosť akú takú. Čo je presne tá otázka, ako sa to bude vlastne celé prenášať do našich operations a tak ďalej. Mali by ste mať vyškolený personál, alokovaných na to ľudí. Ak nechcete na to alokovať ľudí alebo nemáte, tak je treba sa dohodnúť s nejakým externým poradcom, že to bude za vás robiť alebo vám bude s tým pomáhať. To je asi najjednoduchšie riešenie. Prišla otázka aj na to, že niečo nám bude radiť matka, čakáme na inštrukcie od matky alebo od inej akoby spoločnosti v skupine. Rozumiem, ale ten report budete aj tak musieť podávať vy, ktorí ste v Českej republike a celíte to sem do Čiech. Dokdy v lednu to podávam? To je konec ledna? Do konca ledna. Do konca ledna. 23. januára. A když to nepodám? Keď to nepodám, tak je tam veľmi prísny sankčný mechanizmus. Okamžite hneď v tomto prechodnom období. Naozaj, tu už sa úplne nie sme ako na pieskovisku, že môžem, nemusím zbierať data a tak.
ako náhle tá spoločnosť spadá pod SIBE, ako náhle tú správu nepodáte v tom registri, tak proste sankcie sa budú vypočítavať na základe v podstate jednej tóny tých emisí, ktorú vy ste mali vyreportovať, čo môže byť, že extrémne drahé. Takže pozor na to. Takže vlastne teď uhlíkové clo ešte neplatím, ale když bych to nevyreportovala, tak môžu dostať sankcie. Presne.